pred hordami avarov. Mieria rovno do furnálu, rozdupuj ich. Ich hradiská neochránia. Vítajte doma, zoberte si čo chcete. Ale Vlad... Nemá zmysel čakať, avary budú plieniť, vraždiť. Treba ich varovať a pripraviť sa. Je pripravený obetovať... Počul som, že si ma hľadal, veľký Kagan. Seba. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.